Filip Gavenda chýbal naozaj kúsoček, opäť prehral tiebreak, ktorý nás delil v majstrovstve Európy. Prehrali sme s Polskom 2-3, takže to je bezprostredné pocity po zápase. Sme veľmi smutní a určite to zamrzí, lebo na tú Európu sa dostať to predsa len je to sen proste každého volejbalistu a mali sme na to veľmi blízko bolo k tomu a včera rozhodol ten zápas v Bulharsku, 2 body. Dnes môžeme pre pozitívne, že sme jediní zobrali Poliakom 2 sety a mali sme na nich, boli sme favoriti, neboli sme favoriti, ale mali sme na nich. Mám pocit, že oproti včeračku tomu Bulharsku bol ten váš dnešný výkon o mnoho lepší. Máš taký pocit aj ty? Sme sa z toho vyspali, zregenerovali sme to vyhodili z hlavy tú prehru a snažili sme sa teraz podať čo najlepší výkon a aj sa to chvíľu darilo, ale boli favoriti tí Poliaci a mohli sme ho prekonať. Vyhrávali ste 2-1, takže v podstate jeden set vás od toho delil. Už možno zahrala trošku aj tá psychika svoju úlohu. Psychika, lebo už sme cítili, že je tam šanca a bolo to ťažké. Jasné. Keby si tak celkovo Filip zhodnotil, bavili sme sa, že chcete pôsobiť na majstrovstvách Európy, samozrejme to bol logický cieľ. Nevyšlo to veľmi tesne, takže keby si to celkovo zhodnotil ten turnaj? Bol to náš prvý turnaj, ale podľa mňa bol veľmi dobrý, lebo na to, že sme spolu krátko boli aj s nahrávačom Peťom Porubským, čo je z Nitry, a boli sme hlavne skoro celý Trenčín, a ešte on. A podľa mňa to bolo veľmi dobré, ten výkon. Hlavne prvé 3 zápasy, ktoré boli povinné, sme zvládli. Potom už to bolo ťažšie naproti tomu Bulharsku, Polsku, ale to rozhodlo tie 2 zápasy. Teraz vás čaká dlhá cesta v podstate až na majstrovstvá Európy 2014 juniorov, ktoré budeme organizovať doma. Čiže tá príprava v podstate sa začína, už dá sa povedať dnes? No, dnes, ale ešte bude teraz v máji alebo v júni bude kvalifikácia na majstrovstvá sveta juniorov a tam máme tiež teoretickú šancu postúpiť. A budeme teda vlastne kadeti doplnení juniorov, takže uvidíme, ako tréner Valbu dá nomináciu a možno sa tam dostaneme viacerí kadeti. Jasné. Určite tí Poliaci boli najsilnejší súper. Koho si tak ty možno z nich najviac všimol, alebo čo také najviac upútalo z tej hry? Upútali ma hlavne ľaváci, ako ja som ľavák, tak som si všímal ich hru, ako hrajú a skúsim sa k tomu nejako dopracovať tiež, aby som bol aspoň na ich úrovni. Jasné. Je tvojim snom možno niekedy hrať práve v Poľsku? Určite Poľsko je veľmi dobrá liga. Ak nie v Poľsku, tak ešte vyššie. Jasné. Som sa pýtal aj Peťa Porubského, aký má vzor, tak skúsim prezradiť, kto je tvoj vzor. Môj vzor? Ľavákov, smečarov, nie je moc veľa na svete, ale ako pravák Ogurčák, Slovák. Okay. Ako bude teraz tvoj najbližší program? Hneď sa v podstate musíš prepnúť naspäť na Extraligu, takže veľa oddychu asi nebude. Hlavne škola teraz, musíme to spojiť. Teraz skúsime aj domov ísť trocha za rodinou a potom zase ponakať v Trenčíne. V škole, ty si teraz tretiak? Druhák som. Druhák dokonca. Čiže treba dobehnúť nejaké resty, ktoré... Treba resty dobehnúť a máme to ešte dosť veľa v škole. Jasno, ďakujem.